Potápačská škola, neodmysliteľná súčasť výjazdu ostrov Korzika. Privádza nás sem bohatá morská fauna, čistota prostredia, miestami nedotknutá príroda. Langusta, trieda kôrovcov. Na báze veľkých tykadiel má špeciálny orgán vydávajúci silné vrzganie. Takto sa odháňa votrelec. Základná farba je tmavo-červená. Odtiaľ vystrkuje iba svoje dlhé tykadlá. Potápači sú preto často prekvapení, keď vidia dlhé rady týchto kôrovcov, ako cieľavedomé pochodujú po morskom dne. Langusty každoročne putujú do istých oblastí neďaleko pobrežia, kde ukladajú vajíčka a potom sa znova vracajú späť. Previsy, rokle, korálové záhrady, čarovný svet. Som krab, 10 nožec, mám klepetá a viem sa brániť. 10 nožec preto, že spolu s klepetami mám 10 končatín. Najradšej sa pohybujem do boku. K vyhliadnutej lokalite Meroville, mesta Garub, prekonávame 170 km. Nachádza sa južne od mesta Bonifacio, v blízkosti ostrova, na 1,5 kilometrovom poloostrove. Nevšedný pohľad na Sardíniu. Jedna veľká stredoveká pevnosť. V časoch Rímskeho impéria jedno dôležité miesto. Stará časť tvorí labyrint úzkých uličiek a námestí stlačených medzi stredoveké domy. Požiarny hydroplán Canadair CL-215 s kapacitou 5,5 kubíka vody. Niekoľko sekúnd do naplnenia. Otvore pod krídlom vidno prepadovú vodu. Pre ďalší vzlet je preťažený. Podarilo sa. Naberanie vody k požiaru sa tomuto stroju stalo osudným. Zvedavá langusta vychádza spod krídla. Strážca tohto lietadla. Moje drviace klepeto má ostré hrany a drví tvrdé schránky koristi. Moje rezné klepeto je ostré ako nožnice a kúskuje mäkké živočichy. Úderom chvosta viem rýchlo cúvnuť, ale ja sa nebojím. Ak nepomôže mávanie klepetami, tak cvaknem. Murejna stredomorská, Murajná Helena. Odstrašujúci zjav. Rybka rodu Antias môže na svoju zvedavosť doplatiť. Silné hadovité telo s malými plynutie s terénom. Skorpena veľká, Scorpanea scrofa, alebo stonefish, kamenná ryba.
skorpéna nemá plynový mechúr. Žije pri vetelkujúce modré škvrny. Samček, gambáč stredomorský. Húbka pripomínajúca lienu. Stádovité garupy červené, Antias antias. Zväčša sa zdržujú pri jaskinnom vchode. Na záver sa nechajme unášať nočným svetom modrej Korziky.